sledujete posledné zábery Meriny, ktorú demolujú, búrajú. Bol som v areáli Meriny, arogantný SBS-kár ma poslal preč, tam nemám čo byť, hovorím, však som sa bol len pozrieť. Jo, to nezaujíma, blablabla, začal som sa opýtať, že čo všetko pôjde dole, no toto všetko, čo vidíte, teda okrem tej budovy, čo je tam vzadu, tá biela, tá nepôjde dole, ale všetko, čo je tuto a toto všetko, celé dole, aj budova, čo je tam, proste, toto je záber z telefónu, hej, kebyže, kým by som prišiel domov pre kameru, to už to bude dávno dole. Takže asi takto. S Bohom, Merina.